Rekord držia v Žiari nad Hronom. 20-tisícové mesto stráži 11 kamier, z toho jedna prenosná. Tu používajú na miestach, ktoré nie sú pokryté. Za minulý rok odhalili vďaka ním 47 priestupkov. Najčastejšie to bolo pitie alkoholu na verejnom priestranstve. Podarili sa však aj väčšie úlovky. Dve skupiny z kínov a antifašistov, ktorí sa vlastne na centrálnej autobusovej zastávke stretli, ale nedošlo celkom k fyzickému kontaktu a na základe práve kamerového systému sme toto mohli aj zmonitorovať. Zvolen využíva kamery od roku 2003. Dnes majú 5 otočných a 3 statické. V budúcnosti by malo pribudnúť ďalších 30 kamier. Policajtom nedávno pomohli chytiť skupinu 6 mužov, ktorí ničili námestie. Tak sa nám podarilo odhaliť množstvo priestupkov a samozrejme aj niekoľko trestných činov. Takže v boji proti kriminalite je toto veľmi dobrý a úspešný spoločník. Krajské mesto sa kamerovým systémom chváliť nemôže. K dispozícii sú len 3 kamery, no v najbližšom čase by sa situácia mohla zmeniť. Tá efektivita by som povedal, že je minimálna. Minulý rok sa nám nepodarilo v podstate zaznamenať žiaden priestupok ani trestný čin. Pripravujeme cez externú firmu komplexný projekt kamerového systému v meste. Banská Bystrica teda bude mať po rokoch nový kamerový systém. Nové kamery by mali dohliadať na poriadok v meste od polovice budúceho roka. Peter Hajnala, televízia Markíza.